Dobrý deň, dobrý večer alebo dobré ráno v závislosti od toho, kedy sledujete náš štvorcast. Je za nami 15. ročník štvorka Android kódu, unikátnej súťaže slovenských aplikácií a slovenských vývojárov mobilných aplikácií. Dnes si povieme nie len kto vyhral v jednotlivých kategóriách, ale aj rôzne zaujímavé pikošky zo zákulisia. Ostaňte s nami. Mojím dnešným hosťom v štúdiu je Michal Chabada. Mišo je zakladateľ Môj Android SK, ktorý pôvodne štartoval túto súťaž, zároveň portálu Zajtra.sk a tiež autor myšlenky tejto súťaže. Mišo, 15 rokov to už robíte, teda okrem toho, že vítaj v štúdiu samozrejme, 15 rokov to už robíte, baví vás to stále? Tak v prvom rade ďakujem pekne za pozvanie. Ahoj a dobrý deň všetkým, ktorí počúvajú alebo pozerajú tento podcast. Či nás to baví? Myslím si, že nás to určite stále veľmi baví a my sa snažíme vždycky každý ročník urobiť nejaký výnimočný, lebo sledujeme rôzne trendy, rôzne aplikácie. Kontrolujeme skoro viac ako 400 aplikácií, ktoré sú slovenského pôvodu, takže vidíme tam akoby ten drive aj v očiach tých vývojárov. To znamená, že každý rok sa tej aplikácii alebo tým stovkám aplikácií proste venujú tí vývojári, stále ich upravujú, zlepšujú a vidíme to, a mám tu aj nejaké štatistiky, ktoré si potom určite pozrieme. Vidím, že záujem o to hlasovanie stále a nám narastá posledné obdobie, takže za to sme radi, takže myslím si, že stále má tá súťaž čo povedať a že je obľúbená medzi aj našimi čitateľmi. Ako je to s tými aplikáciami? Mám pocit, že na všetko už dávno aplikáciu mám a že ani zďaleka si ich nesťahujem toľko ako kedysi. Ako je to naopak na tej druhej strane? Vznikajú nové aplikácie, sú nejaké nové témy, ktoré doteraz neboli spracované? Čo vám ukázala táto vaša anketa? Ukázala nám jednu zaujímavú vec, že tie aplikácie, ktoré sú také tie tradičné, tak tie sa už niekoľko rokov držia v tej ankete a sú stále obľúbené medzi tými používateľmi. Čiže ja si myslím, že aj toto je možno ten dôvod pre toho vývojára, keď proste už trafil tú aplikáciu a už sa raz dostal do telefónu toho zákazníka alebo toho majiteľa smartfónu, tak proste chce tú aplikáciu používať a veľakrát sú to aplikácie, ktoré používam proste buď každý deň, že sú to nejaké nakupovanie alebo doprava a podobné tieto témy a okruhy, alebo sa proste menilo časom, že prišli proste rôzne aplikácie, či už s televíznym programom myslím ako vysielaním, nie len program, ale do mobilu. A teraz ja si myslím, že nástupom tej AI tých aplikácií môže ešte vzniknúť veľa zaujímavých a takých, že možno to nebudú len programátori, ale proste obyčajný človek si vibe koduje sám teraz, neviem, či poznáš ten pojem, ale ja sa tiež tým rád hrám, že proste si nechám cez AI proste vytvoriť nejaký nástroj alebo nejakú aplikáciu alebo nejaký web. Takže si myslím, že toto je zaujímavé. Môžeš sa ty vlastne prihlásiť do tejto súťaže? Ja nie. Ty by si bol v konflikte záujmov, že? Ja by som asi bol, ale akože hrám sa s tým, že baví ma to tak som to myslel. Ale to zase je možno akoby otvorená Ostaňme ešte pri tom, ako aplikáciu si ty napríklad už vyvinul. Vieš, no napríklad akože sa budeš možno smiať, ale už som nakodil akože aj štvorka Android Code nový template, ale sme to nestihli použiť, lebo som to neskoro akože vyvinul. Takže hrám sa akože aj s týmito vecami. Dneska ráno som dokonca vibe kodoval nový, jak sa to povie, robíme jednu konferenciu a chceme vlastne nechať partnerom proste vybrať si nejaký slot pre svoj stánok a podobne. A chceli sme to akože zjednodušiť, tak som začal akože vibe kodovať aplikáciu, taký online formulár, kde si môžu partneri proste zvoliť miesto, že máš proste obrázok, mapka, výstaviska a vieš si proste zvoliť obrázok a pošleš nám len dopis, že si zvolil túto výstavnú plochu. Čiže akože také akože drobné veci, také vylepšenia, ale že si to vieš akože nastaviť. Poďme ale teda od tvojich aplikácií k tým aplikáciám, ktoré bodovali. Sú to slovenské aplikácie, slovenskí vývojári. Možno jednou, dvomi vetami povedz, čo sú vlastne podmienky na to, aby aplikácia mohla byť zaradená do tohto hlasovania a v lepšom prípade zvíťaziť. Áno, tak tie podmienky sú, myslím si, že veľmi jednoduché a také jasne zadané. Tá podmienka je, že ten vývojár musí tú aplikáciu v tom roku. My robíme to hlasovanie vždy na konci roka, čiže on má celý rok na to, aby tú aplikáciu proste aktualizoval. Že my potom sledujeme, kontrolujeme to, že či tá aplikácia bola v tomto roku aktualizovaná. A keď je, tak potom samozrejme tam vstupujú do toho ďalšie parametre, ako je proste nejaké hodnotenie, nejaká funkcionalita a ďalšie akoby veci, ktoré my sledujeme a tým pádom sa snažíme vyradiť tie možno menej zaujímavé aplikácie
ponechať v tom hlasovaní len tie top aplikácie, ktoré majú najlepšie hodnotenie a ktoré majú najviac stiahnutí My v sme sa obchode Play. pred týmto nakrúcaním už troška bavili o tých výsledkoch a povedal si mi, že zaujímavé to bolo v kategórii nakupovanie, tak ja teraz pôjdem tak, že možno troška mimo toho poradia, ako oficiálne kategórie išli a začnem rovno tým nakupovaním, lebo som zvedavý, že čo vlastne zaujímavé a nové priniesla táto kategória. Áno, tak napríklad kategória nakupovanie a predaj to bola, čo sme sa bavili, že sme v tých výsledkoch videli, že ľudia vlastne riešia či už rôzne akoby letáky alebo také tie nakupovanie možno veci, ktoré proste vieš si kúpiť, napríklad v tomto prípade, ja to asi prezradím celé to poradie a potom to vlastne vysvetlím, že ako sme to my navnímali. Čiže prvé akoby miesto v kategórii nakupovania a predaj patrilo aplikácii Martinus, e-knihy a audioknihy. Druhé miesto je Nice Smart Appka a tretie miesto Menučka.sk. Štvrté miesto, čo bolo veľmi tiež čestné, tak bolo napríklad Kimbino, čo sú vlastne akciové letáky. Hej, a potom tam je ďalšie akoby shopping list a tak ďalej. A čo nám vlastne z toho vyšlo, že je to akoby kategória, ktorá získala akoby najviac tých hlasov, lebo ľudia nemusia hlasovať v každej kategórii a môžu si proste vyberať, ktorú kategóriu si zvolia svojho favorita alebo nie. A čo vlastne sme my identifikovali, že sú to vlastne aplikácie, ktoré vlastne, že chceš sa proste učiť, ale knihy možno sú drahé, tak si kúpiš audioknihu namiesto toho, hej, čo je vlastne, alebo nejakú elektrickú knihu, čo je vlastne nejaká zjednodušená verzia, je to lacnejšie, potom sú tam samozrejme nejaké shoppingové aplikácia Menučka, že tiež si pozeráš, že čo je vlastne na výber, sleduješ si možno nejaké akcie a tak ďalej. Takže to sú akoby aplikácie, ktoré sme my identifikovali, že o tieto bol najvyšší záujem, že možno sa nejakým spôsobom prejavila tá konsolidácia akoby aj v tom hlasovaní, že vlastne ľudia si vlastne vyberali tie aplikácie, ktoré im vedia zjednodušiť život. Všetci hovoria, že tá konsolidácia nebola úspešná a pritom ona sa predrala ešte aj do vašej súťaže. Ale to je také naše vnímanie a myslím si, že nie sme úplne, že sme to akože nepochopili úplne zle, ale že aj takto sa to dá čítať, áno. Poďme možno na teda tú prvú kategóriu, a to je doprava, cestovanie. Ako to vyzerá tam? Doprava, cestovanie, to je tiež veľmi obľúbená kategória, pretože sú to vlastne aplikácie, ktoré častokrát ľudia, a to je taký paradox, že na prvom mieste tiež skončila aplikácia Horská záchranná služba, čo aplikácia si povie, že tú aplikáciu možno v živote nepoužiješ, ale ľudia si ju inštalujú z bezpečnostného dôvodu do smartfónu, že keby sa niečo stalo, tak proste viem s tou aplikáciou proste fungovať, keď na turistiku alebo niekde proste do hôr. A potom sú na ďalších miestach aplikácie, ktoré používa zase človek každodenne, ak cestuje proste MHD alebo ak cestuje proste vlakom. A na druhom mieste skončila aplikácia Dopravná karta v mobile, to je ten Ubian, známy, oni sa trošku premenovali, ale je to vlastne aplikácia Dopravná karta v mobile, oficiálny názov, a potom ideme vlakom. Hej, to sú také, vlastne... mám pocit, že obie dve také stálice. Áno, že sú také stálice, ale vrám, že možno také prekvapivé, lebo presne keď cestuješ vlakom, tak si povieš, že jasné, tú aplikáciu musí mať, lebo si proste kúpujem cestolístok, že používam to každý deň. Napríklad tá horská služba, že to je vec, ktorú si povieš, že to možno nepoužijem nikdy, ale presne, že tí ľudia si to vlastne nainštalujú, lebo keby niečo sa stalo, tak už potom je neskoro hľadať, keď som niekde proste v horách. Na čo vlastne tá aplikácia? Aplikácia, to máš vlastne také základné informácie o tom, že nejaké sú tam základné telefónne čísla, ona dokonca vie fungovať aj bez GPS, čiže proste vie ti ťa navigovať alebo ťa vie usmerniť, keď sa ti niečo stane, keď sa niečo stalo, napríklad v horách zablúdiš a potrebuješ sa proste nejako tam zorientovať, takže je to aplikácia, ktorá ti vie pomôcť takýmito základnými informáciami. Takže, milí posluchači, milí diváci, od dnes platí, keď idete do lesa, nie len že s mobilom, ale dokonca aj s touto slovenskou aplikáciou. Poďme ďalej. Ďalšia kategória, financie. Ďalšia kategória financie, to možno tiež, ale to asi už tam ten súvis nemusíme teda hľadať, ale to sú tiež také stálice, že sú to aplikácie, ktoré pomáhajú, a to používam to aj osobne, ale to ja som nehlasoval, ale používam aj ja tieto aplikácie. Sú to e-doklady na prvom mieste, e-bločky na druhom mieste a Fulio spotreba ceny paliva. Tuto napríklad nepoužívam, lebo teda už jazdím len elektromobilom. Ale pointa je, že tiež sú to vlastne aplikácie, ktoré ti vedia uľahčiť teda život, keď funguješ proste v nejakom účtovníctve a nemusíš proste všetko, alebo teda nemusíš mať doklady stále v fyzickej verzii, ale proste iba ich naskenuješ QR kód, odfotíš a máš to všetko v cloude uložené.
čiže je to vlastne veľmi praktické. No a potom samozrejme zase spotreba paliva, alebo teda ceny paliva, to si chceš sledovať, že kde sa dá najlacnejšie natankovať, tak to je tiež taká praktická vec. Ďalšia kategória, to sú herné aplikácie, je zase na čele taká stálica, to je Train Station. Ako si ty vysvetľuješ, že táto hra tak dlho bojuje? V konečnom dôsledku mnohé tie hry majú proste nejakú svoju životnosť a človeka to prestane baviť, ale Train Station je tam roky, čo si pamätám. Je to, my túto súťaž už robíme skoro 1 dekádu spolu, tak... Áno, je to pravda. No podľa mňa, však je to úspešná slovenská firma, čiže oni podľa mňa sa vezú na tej vlne, že raz to dobre spravili a myslím, že není to tak, ako možno pri niektorých seriáloch, že si povieš, že ten seriál má skončiť pri prvej sérii a už tých ďalších 8 častí už je zbytočne to točili. Oni sú pri 3. sérii, Train Station 3 a stále vyzerá, že trafili ten taste, tú chuť toho zákazníka, toho gamera. Ja sa priznám, že ja vôbec nehrávam žiadne hry. Doma teraz teda deti to skúšajú na mňa, čiže ja to neviem úplne posúdiť, ale skôr z toho, čo vnímam, tak je práve to, že vylepšujú tú gamifikáciu v rámci tej hry, vieš tam proste dokupovať. To je strašná škoda, lebo ja som mal na teba takú otázku, že keď je to teda slovenská aplikácia, ktorá je vlastne o vlakovej doprave, že či sú tam takéto slovenské špecifikum, že horiace vlaky. Ale asi na toto nebudeme vedieť to neviem odpovedať ani ty, ani ja. A to neviem, ale môžem sa spýtať ľudí práve. Možno Train Station 4 by mohla byť aj s horiacimi vlakmi. Teda. Že možno, alebo že dávaj pozor, aby sa nenabúrali, ale však to asi, vieš. To tam asi, no. To musí byť. Dobre, slovenská verzia. Od nášho mierne čierneho humoru poďme teda akože k ďalším víťazom v tejto kategórii, prosím ťa. Áno, čiže mám tu kategóriu nakupovanie a predaj, ale tú kategóriu sme si už povedali, takže môžeme sa posunúť na ďalšiu kategóriu, a to je slovenské aplikácie všeobecne. A to je len tak na vysvetlenie taká krátka vsúka, že to sú vlastne aplikácie, ktoré sa nezmestili do žiadnych iných kategórií, ale proste je to taký mix rôznych aplikácií. No a tam vyhráva jednoznačne, ale teda, keď pozerám tie výsledky, tak nebolo to úplne, alebo tak, bolo to samozrejme jednoznačné, ale nebolo to úplne tesné, ale v tejto kategórii sa dokonca umiestnila aj vaša aplikácia, takže začnem teraz možno trošku opačne, začnem od 3. miesta, na ktorom sa umiestnila moja 4. Takže srdečne blahoželám. Teraz sem poprosím nejakú zvukovú vsúku potom v režii. Takže bude tu teraz fanfári a všetko je oslavné. Neviem, ideme si štrngnúť aj, či nie? To potom. Dobre. V každom prípade ďakujeme všetkým, ktorí hlasovali za túto aplikáciu. Áno, takže dostala sa do prvej trojky. No a na druhom mieste je aplikácia Haka Systems. To myslím, že poznajú aj naši čitatelia, ale teda aj vaši diváci, že to je vlastne taká obľúbená komunitná aplikácia na hlasovanie kradnutých aut jedno s druhým. Takže ste tam boli akože vo veľmi silnej konkurencii. No a na prvom mieste je SHM Udroid, čiže proste počasie aplikácia, ktorá ti vie povedať, aké je počasie. Proste taká štandardná asi vec, ale proste veľa ľuďom stále táto slovenská aplikácia najviac sa páči a používajú stále. A je to asi jediná aplikácia, ak som dobre videl tie rebríčky, ktoré je spojená aj s nejakou štátnou inštitúciou. Áno, je to tak. Dobre, tak gratulujeme aj víťazovi v tejto kategórii a môžeme sa posunúť ďalej. A ďalšia kategória je spravodajstvo a média. A tu zase začnem tiež od konca, ale teda od 4. miesta, lebo tam sa na krásnom 4. mieste umiestnila vaša aplikácia 4 TV. 4 na 4. No však to, že pekne to padlo, takže myslím si, že tiež je dôvod na radosť. No a na ďalších teda už 3 pozíciách je od 3. miesto Radia.sk aplikácia, 2. miesto Sme.sk a 1. miesto Magio TV. Takže to sú vlastne aplikácie, ktoré sa umiestnili v tejto kategórii spravodajstvo a média. No a máme pred sebou 2 posledné kategórie, tak prebehneme to a potom ešte to môžeme okomentovať. Mám tu také možno ďalšie zaujímavé veci, ktoré sme tiež už aj možno v tej predpríprave si spomínali a myslím, že je tiež dôležité to povedať aj tu. Takže začnem teda kategóriou svetové slovenské aplikácie. A to sú aplikácie, to je pre moja taká srdcovka obľúbená kategória, pretože to sú aplikácie, ktoré vyvinuli Slováci a nie sú úspešné len na Slovensku, ale aj v zahraničí, vo svete. A z toho sa veľmi teším. A tam máme už tiež stálice, hej, tak keď poviem, že na prvom mieste skončila aplikácia ESET Mobile Security Antivirus, tak asi to niekoho neprekvapí.
a získala proste 4200 hlasov, čo je akože drvivá väčšina v rámci tej kategórie, že to bolo viac ako 51%, keď my tu máme vlastne aj také tabulky, čiže toto je aplikácia, kategória, kde to proste prvé miesto rozdrtilo úplne, hej, že tam nemali ostatní šancu. Ale myslím si, že to je akože super, teda pochvala aj pre ESET. A druhá vec, že to je super vec aj možno pre vás ako operátora, že ľudia vlastne tú bezpečnosť v mobile riešia. Hej, že to znamená, že proste tu rôzne útoky, phishingy a proste podobné veci. A tá aplikácia ti dokáže ten telefón proste ustrážiť a je to dobré. Čiže z toho sa teším, že je to aj také praktické, ale je to vlastne aj super, že je to svetová aplikácia, čiže nie sú úspešní len na Slovensku, ale aj vo svete. No aby som doplnil potom teda ďalšie dve miesta. Na druhom mieste je vlastne aplikácia Meniny a na treťom mieste je aplikácia Daily Tunes, čo sú vlastne svetové rádia. To ma celkom zaujalo, také že Spotify, meniny. Lebo viem, že teda ako sú krajiny, v ktorých sa meniny vôbec neoslavujú a že zrovna takouto aplikáciou my zo Slovenska dokážeme bodovať na nejakom globálnom trhu. Čím to je? Proste viem si tam aj pozrieť, že meniny, ja neviem, že v Kazachstane kto má dneska meniny? Vieš, v Kazachstane neviem, ak je to určite akože vo viacerých jazykoch, tak by som povedal. A je to zaujímavé, že... Ale keď nie Kazachstan, tak Uzbekistan. No áno, určite, alebo Čína, alebo neviem. Pointa podľa mňa je, že tak ľudia to akože používajú. Inak ja sa možno čuduješ, ale ja napríklad tú aplikáciu tiež používam, dokonca ten widget, hej, že iba ten widget, že nechce sa mi to tiež preklikávať stále, ale že keď proste vidím ten widget, že kto má meniny, tak si aspoň spomeniem, že na toho človeka. Je to také... Je to milé. Je to milé a vlastne nemá to akože nejaký praktický akože význam, ale tak spomenieš si na tých ľudí, vieš, už v tejto dobe sociálnych sietí a AI, tak aspoň ti aplikácia pomôže spomenúť si na toho kamoša. Ono, zaujímavá vec je aj to, že vlastne ono ti to potom vie aj akoby vyfiltrovať podľa toho zoznamu, tvojho telefónneho zoznamu, že koľko tých ľudí vlastne ty tam máš, hej, že to je akože super vec. Ak máš teda tých ľudí ako Moniku, že máš tam ako uvedenú ako Monika, nie ako Monča, tak to ako úplne nevie, ale že keď máš tých ľudí správne... Alebo srdiečko, alebo tak, hej, že... Ale... Všetci, ktorí máte v telefóne, že svokra, tak prosím, zmente si to a pridajte si tam aj krstné meno. Áno, a vás tá aplikácia zachráni. Určite. Takže tak. No dobre, vlastne povedal som aj to tretie. Takže v tejto kategórii sme našli týchto troch víťazov. A ešte posledná kategória vzdelávanie. Posledná kategória vzdelávania, to je tiež zaujímavá kategória, pretože tam sú také tiež stálice, ale sú to akoby... A vidím to aj počas tých rokov, že keď fakt je tá aplikácia dobrá, tak proste sa tam udrží. Ale tiež tam nastali nejaké zmeny a môžeme sa pozrieť na to. Čiže na prvom mieste je aplikácia Vedátor, a na druhom mieste Vitamíny a minerály a tretie miesto Diktáty.sk. Takže, ale vrám, že ďalšia aplikácia, že čo tu kvitne a podobne, že ďalšie miesto, že sú to také akoby naučné alebo vzdelávacie aplikácie. A čo tu kvitne, zrovna teda skončila štvrtá, ale to je aplikácia, ktorú som aj ja párkrát použil, že keď dieťa ti proste zje nejakú rastlinu, tak chceš pozrieť, či to nie je niečo jedovaté. Myslím, že ti to povie, že tuto všade naokolo kvitne blbosť. Nie, toto nie. Michal, čo teba a tvojich kolegov v tomto ročníku možno prekvapilo? No, čo prekvapilo, tuto mám nejaké poznámky, tak budem z tohoto trošku čerpať. Ale už veľa vecí sme spomenali, to nakupovanie a predaj, že sú akoby také tie najdynamickejšie kategórie. Tiež sme videli, že veľa ľudí sa zameriava akoby na také praktické vedomosti v tej kategórii vlastne o tom vzdelávaní, lebo väčšinou tam bolo možno autoškola a takéto podobné aplikácie. Tento rok to tam nebolo, čiže skôr to bol, že Vedátor, že ľudia akoby mali záujem o také nejaké praktické informácie. Tento rok vlastne bola možno zmena aj v tom, že my sme to robili akoby pod brandom aj Zajtra.sk, že sme zapojili do toho aj náš ďalší portál. Aj vďaka tomu sa nám podarilo dosiahnuť ďalší akoby rekord v tom hlasovaní, že bolo to skoro 9,000 hlasujúcich, ktorí hlasovali. Samozrejme, my posielame ešte potom akoby taký potvrdzovací e-mail, že ten človek to musí potvrdiť, takže tých potvrdených bolo, alebo overených adries bolo 8400, ale sledujeme si akoby tie dve čísla. Vždycky tam samozrejme je nejaký proste priestor, že ešte tých ľudí by to mohlo viac potvrdiť, niekedy to tí ľudia odignorujú jedno s druhým, ale chceme sa akoby zamerať na to, aby to bolo akoby poctivo kontrolované, aby tam nemohol hlasovať nejaký
proste človek za svoju aplikáciu a takto akoby zneužiť ten systém. Čiže my tie výsledky, ktoré som tu teraz prezentoval, tak sú vlastne z tých overených adries, ale my sledujeme si aj to číslo, že koľko toho bolo celkovo, aby sme videli, že kde ten proste nárast sa posúva. A možno dám to do kontextu aj tých iných aktivít, ktoré my robíme. Ja som to spomínal vlastne aj pred týmto podcastom, tak poviem to aj teraz, že napríklad my sme sa venovali už 15 rokov ankete Android roka, čo je vlastne naša anketa o najobľúbenejšie zariadenie, že tam hlasovali ľudia za obľúbený telefón, tablet, hodinky a podobné veci. Tento rok sme vlastne zistili, že tých, samozrejme, stále prichádzajú nové produkty, ale už to nie je akoby také možno atraktívne, že chceli sme tam urobiť nejakú zmenu, tak sme to vlastne nespustili. Tak to bola dosť zásadná zmena. Áno, tak myslím zmenu, že chceli sme to proste nejako cez Zajtra Awards akoby posunúť na iný level, ale pointa je, že pri tých aplikáciách nám to stále dáva zmysel, lebo tam je to také dynamické. Verím, že tento ročník 26 bude o to zaujímavejší a atraktívnejší. Čakám, že čo tá AI s tým spraví, že či sa prihlásia nejaké nové aplikácie, alebo či ľudia začnú si proste sami akoby kódovať tie aplikácie a sa tam nejaká objaví, alebo nie, ale pri tom hardvéri, pri tých telefónoch už akože toho bolo strašne veľa, už sa toho chrdí strašne veľa a človek nemá akoby prehľad o tom, ako v minulosti, keď bolo tých modelov len pár, takže toto je ten posun, že vidíme, že tie aplikácie stále dokážu byť užitočné. Ten mobilný telefón ako taký, tak je to už proste zariadenie, ktoré sa stáva takou komoditou a už to nevyvoláva také emócie. Samozrejme, tiež tam prichádza tá AI v tom, ale to je trošku zase iný svet a segment. Ty si mi teraz vlastne zodpovedal na otázku, ktorú som mal pripravenú ako poslednú, že aký bude podľa teba ten ďalší, či teda bude, či nezrušíte aj Android kód. A aký bude štvorka Android kód, tak vraví, že bude teda poznačený AI. Áno, a to inak pekne teraz nadviažeme na to, že a možno to bude posledný podcast, ktorý my točíme ako naživo a už ten ďalší podcast natočí AI za nás. Áno, tak vyberieme si nejaké avatáry, pevne verím, že budú možno vtipnejšie ako my, lebo to sa nám dneska veľmi nedarilo. V každom prípade, Mišo, chcem sa ťa teda na záver predsa opýtať možno troška inú otázku. Poraď nám ty, alebo prezrať, ktoré z týchto aplikácií máš aj ty vo svojom telefóne a pravidelne ich používaš a ktoré možno by si aj ty odporučil našim poslucháčom, našim divákom, aby si určite, ak ich ešte nemajú, do svojich mobilov stiahli. No, niektoré tie aplikácie som už spomínal, čiže určite odporúčam aplikácie, ktoré sú také praktické tým, že riešim proste aj podnikanie a vlastnú firmu, tak hneď tu vidím tie e-dokladov a e-bločky aplikácia. Vidím tu proste aplikácie, ktoré sú zaujímavé pre toho akoby majiteľa, alebo nie majiteľa, pre človeka, ktorý vlastne jazdí dopravou, ale z týchto aplikácií, ja tým, že už jazdím elektromobil, tak moc nepoužívam, ale určite je to akože zaujímavé mať aplikáciu, ktorá mi vie poradiť, alebo viem si vlastne v rámci toho svojho cestovania zjednodušiť život tým, že proste mám nejakú dopravu v mobile, takže to sú ako také praktické veci. Potom z tých, ja to nazvem také ten entertainment, tak určite odporúčam Štvorka TV, to je aplikáciu, ktorú tiež ja používam, keď si potrebujem proste niečo z videa, niečo zo záznamu pozrieť v tablete, tak to je akože praktická vec. Určite používam aj takéto tie spravodajské aplikácie, ale priznám sa, že už teraz sa snažím toho sledovať oveľa menej, lebo proste ma to zahlcovalo proste veľmi veľa informáciami. No a potom z tých takých možno zaujímavých, takých vzdelávacích aplikácií by som tú aplikáciu Vedator odporúčal, že si vyskúšať a otestovať. Že keď hovorím o tom, že AI ako by nás ovplyvňuje, že nám možno zjednodušuje ten život, tak možno neviem, či si čítal, ale vyšla teraz najnovšia štúdia, že ľudia, ktorí používajú AI na všetko, tak vlastne akože zlenivejú a ten mozog začne ho menej zapájať a možno táto aplikácia im pomôže akoby doplniť tú energiu a začať ten mozog používať možno iným smerom. To je podľa mňa úplne super tip. Sťahujte si teda Vedatora. Ja si stiahnem aj čo to tu kvitne, lebo to mi príde ako tiež celkom praktická vec. Michal, ďakujem, že si našiel čas, že si nám odprezentoval výsledky 15. ročníka štvorka Android kódu. Ďakujem krásne za pozvanie a teším sa na 16. Na ďalší ročník. Teším sa ja, že urobíme ďalší ročník. Uvidíme, či to dopadne tak, ako sme dneska nejakým spôsobom predikovali, či to skutočne bude už celé poznačené umelou inteligenciou a či teda tie výsledky tu predsa len odprezentujú nejaký AI avatary, alebo zase to budeme musieť urobiť napokon my dvaja.
Ale ako Ešte veľmi raz- rád sa prídem osobne opäť. Ešte pozrieť raz na vás. teda vďaka aj vám všetkým, ktorí ste v tejto súťaži hlasovali. Oceneným samozrejme gratulujeme. Majte sa krásne. Verím, že sa čoskoro vidíme a počujeme pri štvorkaste zas.